Hodnotenie existuje vo všetkých aspektoch života. V práci nás hodnotia mzdou, za dobré skutky môžeme dostať darčeky a v škole nám dávajú známky. A maturita? Tá nehodnotí to, aký sme, čo máme radi a v skutočnosti ani to, čo všetko dokážeme. Testuje iba to, čo sme sa naučili počas 4 rokov na strednej škole, ale hodnotí aj zručnosti, ktoré budeme neskôr v živote potrebovať. To, ako funguje maturitné hodnotenie, sa líši od toho, na čo sme zvyknutí v škole. Ak je napríklad niekto samý jednotkár, ale na maturitnom teste získa 68%, vôbec sa za seba nemusí hanbiť. V skutočnosti získal nadpriemerný výsledok. Maturitný test totiž očakáva výsledok v rozsahu 40 až 60%. Na to, aby si prešiel, ti stačí prekročiť 33, teda musíš mať správne viac ako tretinu otázok. Okrem toho sa však k výsledku testu pridáva tzv. Percentil. Je to hodnota, ktorá vyjadruje počet študentov s výsledkom horším alebo rovnakým ako ty. To, aký máš výsledok na teste, sa neskôr spája aj so známkou, ktorú musíš dostať na ústnej odpovedi. Ak si pod hranicou úspešnosti 33%, mal by si dostať aspoň 3. Ak si prešiel hranicu úspešnosti, môžeš si dovoliť maximálne 4. Ak si súčasťou očakávaného priemeru, môžeš mať chill. A náhodou, ak budeš mať v teste nadpriemerný výsledok, si proste pán. Samotné hodnotenie testov sa odohráva v NUCEME. Najskôr sa digitalizujú a úlohy s výberom odpovede sa automaticky hodnotia. Pre úlohy s krátkou odpoveďou je však tento proces o trošku zložitejší. Posudzujú ich dve nezávislé skupiny hodnotiteľov. Keď prejdú úplne všetkými testami, nasleduje porovnávacie hodnotenie. Ak sa na niektorých veciach nezhodnú, konkrétne prípady už rieši človek, ktorému hovoríme supervízor. Kľúč, podľa ktorého sa úlohy hodnotia, je jeden a je stanovený už pred samotným hodnotením testov. Medzi tým, ako ich napíšeme a začne sa hodnotenie, je čas, kedy v NUCEME zistujú, či sa nevyskytli aj iné odpovede, aké sú v pôvodnom kľúči. Tým sa má predísť tomu, aby sa niekoho odpoveď neuznala, aj keď je správna. Nemusíš sa preto vôbec stresovať. Všetko bude v poriadku. Ako hovorieval Bob Ross, neexistujú chyby, iba malé, šťastné náhody.